Takže čaute, teraz v sobotu odlietam 15. februára na Floridu na camp do American Top Teamu. Budem sa pripravovať na môj ďalší zápas, čo budem mať 21. marca. Budem mať obhajobu titulu majstra sveta v Bellatore a vlastne môjim súperom je Emmanuel Newton. A cestujem do American Top Teamu na Coconut Creek Florida a tam vlastne budem trénovať s tými najlepšími bojovníkmi na svete, z Bellatoru, UFC a z viacerých najlepších organizácií. A vlastne oni ma budú tam pripravovať na ten najbližší zápas. Tam budem mať vlastných kaučov na stand-up, na zápasenie, na jiu-jitsu. Tými kaučami budeme robiť stratégiu na toho súpera. Sadneme si, pozrieme si jeho videá, budeme ho skúmať, že čo aj, ako sa budeme pripravovať, či v stand-upe, alebo v zápasení. Vlastne už som mal zápas s tým súperom, takže už viem, že troška, že o čo sa ide, už som ho cítil, aký je silný. Takže čaká ma teraz súper Emmanuel Newton. Vlastne s tým som už mal zápas v semifinále v Pyramíde. Bol to podľa mňa najtvrdší zápas v Bellatore, čo som mal. A vlastne tam som urobil chybu, že som pripravoval ináč, ak by som si trebalo, lebo mal som inú stratégiu a to sa aj dalo vidieť na zápase, ale vyhral som na body na 2-1. Chcel by som poďakovať zápasníckým trénerom Norovi Bederovi a Milanovi Revickému na prípravu na môj zápas v Nitre, zápasení, tam sparing partnera Maroša Vereša, Matúša Mečára. Ale by som chcel poďakovať Bratislave Octagon Fighting Academy môj trénerovi Iliovi Skondričovi, potom chalanom tam, ktorí mi pomohli pri sparingoch. Ale by som chcel poďakovať tu v Gabčíkove pri môjho kondičného trénera Zola Mišičáka a tu chalanmi, s kým som sparoval, Lacovek, Štefan Ferňák, Tomáš Karika, Loran Grof, Ivan Buchinger a Maroš Naď. Ďalej by som chcel poďakovať mojej rodine, mojej priateľke a mojim sponzorom Noros Frencu, Regardu a všetkými ostatnými. A ešte zvlášť by som chcel poďakovať všetko Matúškovi Mečárovi, ktorý stál aj stojí vedľa mňa stále a pomôže mi pri všetkom, pri sparingoch aj pri všetkom. Takže ďakujem aj vám všetkým a držte mi palce, ideme na to. Díky.